a páni, vítame vás pri programe, kde si rozložíte make-up, pretože budete plakať od smiechu. Teda snáď, lebo to, čo prichádza, nevidíte každý deň. Show Nikto nie je dokonalý v podaní žiakov 4. D triedy, ktorí sme vysporiadali z otázok. Ako odpovedali, už zistíte sami. Dávali sme otázky, na ktoré by mal vedieť odpovedať každý gavák. Poďme sa spoločne pozrieť do školy, ako to tam vyzeralo. Takže prvá otázka bola. Keby si sa narodila pred 5 rokmi, koľko by si mala teraz rokov? Keďže to je matematická, alebo teda logická otázka, tak sa budeme pýtať pani profesorky Prípkovej. Pani profesorka, čo si myslíte, koľkí žiaci odpovedali správne? Z 5 ľudí. 3. Poďme sa pozrieť na video. Keby si sa narodil pred 5 rokmi, koľko by si mal teraz rokov? Čo? 13. Keby si sa narodila pred 5 rokmi, koľko by si mala teraz rokov? No veď, čo vieš? Keby si sa narodil pred 5 rokmi, koľko rokov by si mal teraz? 5 rokov. Keby si sa narodila pred 5 rokmi, koľko rokov by si mala teraz? Pred 5 rokmi? 13. Keby si sa narodil pred 5 rokmi, koľko rokov by si mal teraz? Pred 5 rokmi? Teraz má... Však ale my sme povedali správnu odpoveď. Tak poďme sa dúfam, že už ste pochopili, že koľko to je. Aká je teda správna odpoveď? 5. Správne. A teda keďže pani profesorka neodpovedala, teda netipla správne, tak nezískava nič. Je nám to ľúto. No ale poďme ďalej na ďalšiu otázku, ktorou je, aký význam má anglické slovo pekiš? Keďže pani profesorka Mlynárová nám túto otázku položila v prvom alebo v druhom ročníku a nám to tak, dúfam, že uskolo v pamäti, uvidíme, tak poďme sa jej spýtať z 4 ľudí, koľko si myslí, že bolo správne? 4. To dúfame aj my. No a idem sa teraz pýtať rodičov, kto vie, čo znamená slovo pekiš? Pekiš? A? Nie rodič. Nie rodič, ale študent. Gavu. No podľa mňa to znamená byť trošku hladný. Výborne, presne tak. Poďme si pozrieť, ako odpovedali na to študenti. Aký je význam anglického slova pekiš? Keď si hladný, ale iba trošku. Aký je význam anglického slova pekiš? Hladný. Takže kedy by si použil, že som pekiš? Som hladný. Aký je význam anglického slova pekiš? Pekiš to je slightly hungry. Čo to znamená po slovensky? Málo hladný, troška hladný. Čiže kedy by si použila, že som pekiš? Počas 4. hodiny. Aký význam má anglické slovo pekiš? Tučný. Takže v akom prípade by si použil, že som pekiš? Som veľmi tučne zarábajúci človek. No, pani profesorka, veľké nádeje ste nám dávali, ale dopadlo to. Dopadlo to nie dobre veľmi. Ale spokojná ste? Áno? Dobre, môžeme ísť ďalej. A tá tretia otázka znela. Kde sa nachádza most vzdychov? A na túto otázku sa budeme pýtať pani profesorky Heškové, alebo teda budeme sa pýtať, že koľko si myslí, že zo 4 ľudí odpovedali správne? 1.
Dobre. A teraz je tu niekto, kto vie, kde sa nachádza most vzdychov? Niekto? Výborne, presne tak, v Benátkach. Potlesk. No ale ako odpovedali študenti, ktorí, moc vzdychov, neviem, čo si vy predstavíte, ale poďme sa pozrieť, čo si predstavili študenti zo 4. D. Kde sa nachádza most vzdychov? V Bratislave. Kde presne v Bratislave? Petržalke. Čo sa robí na takom moste vzdychov? Povedal som, že sa tam vzdychá. Prečo? Podľa mňa to bude mať nejakú súvislosť s nejakou legendou. Aj poznáte túto legendu? Pamätám si, že na základnej sme sa to učili, alebo možno v prvom ročníku, ale ja som si istý. O čom to bolo? O jednej pani, ktorá spadla z toho mosta a potom manžel vzdýchal. Most vzdychov. Los Angeles, neviem. A na čo tam ten most slúži? Na vzdychy, ja neviem. Kde sa nachádza most vzdychov? Pri vzdychove. A kde sa nachádza vzdychov? Vedľa mosta. Kde sa nachádza most vzdychov? Typol by som, že to musí byť jedine niekde v Rumunsku. Kde presne v Rumunsku? Tam, kde ten Drákula sídli, alebo tam niekde. Tak. Čo sa na takom moste robí? To bude nejaký most samovrahov, podľa mňa. Takéto super ceny pripravili pre vás. Začnite sa viac snažiť predsa. No. Dobre, ideme ďalej. Poďme na to. Takže, ďalšia otázka je. Je 7 hodín večer. Koľko hodín bude o 12 hodín? Ďalšia matematicko-logická otázka. A tentokrát sa budeme pýtať na tipy pána profesora Mozdíka. A teda z 5 ľudí. Ja mám veriť 5. No, dobre teda. Tak ďakujeme za dôveru. Poďme sa pozrieť, či to je reálne tak. Je 7 hodín večer. Koľko hodín bude o 12 hodín? 7 ráno. Je 7 hodín večer. Koľko hodín bude o 12 hodín? No, 7 hodín ráno, ďalší deň. Je 7 hodín večer. Koľko hodín bude o 12 hodín? 7 hodín ráno. Je 7 hodín večer. Koľko hodín bude o 12 hodín? 8. Je 7 hodín večer. Koľko hodín bude o 12 hodín? Je 7 hodín večer. 7 hodín ráno. Výborné. Ale tak celkom dobre nám to išlo, no musíte ho znať. To podľa mňa, tá nesprávna odpoveď tu bola so stresom, že bola pred kamerou. To ona vedela, fakt. Že, Veronika? Že? No, jasné. Dobre, poďme ďalej na moju obľúbenú otázku, ktorú nechápem, ako niekto nevedel zodpovedať. A to teda, čo znamená skratka VŠMU? A budeme sa pýtať pani profesorky Pompošovej, koľko typuje, že zo 6 ľudí odpovedalo správne? Áno. 4. Dobre. A nikto z rodičov? Tu ideme. VŠMU, čo znamená táto skratka? Vysoká škola muzických umení. Výborne. Tak. No a poďme sa pozrieť do školy. Čo si myslia? Čo znamená skratka VŠMU? VŠMU.
Vysoká škola medicíny a umenia. Medicíny a umenia, ste si istá? Nie som si istá, ale znie to dobre. Čo znamená skratka VŠMU? Vysoká škola muzických umení. Čo znamená skratka VŠMU? Vysoká škola moderných umení. Čo sa tam študuje? Moderné umenia. Takže aké známe stanie majú absolventi VŠMU? Neviem vôbec. Neviem si predstaviť. Čo znamená skratka VŠMU? Vysoká škola muzických umení. Čo znamená skratka VŠMU? Aká? Skratka VŠMU. Všeobecný mestský úrad, neviem. A čo sa na takom VŠMU robí? Úrad neviem. Čiže keď je niekto z VŠMU, čo to znamená? Že je všeobecný mestský úradník. Výborne, ďakujem. Čo znamená skratka VŠMU? Všetko mám No, aj toto bolo tesné, pani profesorka. Skoro. No, ideme ďalej na ďalšiu otázku, ktorá je veľmi základná. A je to, ani nie zo školy, je to taká hádanka, ktorú dúfam, že budete niekto vedieť. Čo urobíte, ak otvoríte chladničku a uvidíte tam hlavu opice? Tentokrát sa budeme pýtať pána profesora Hula. Koľko si myslí, že z 5 ľudí, koľko odpovedajú správne? Ja už som sa zlakol, že čo urobil, lebo neviem, ale... Jeden. Dobre. Dobre. A vie niekto správnu odpoveď? Niekto z rodičov? Nikto? Tak idem sa opýtať našich študentov. Elif? Pozrieš sa do zrkadla. Pozrieš sa do zrkadla, bola odpoveď. Chápete? Však, lebo že tá opica, to ste boli vy. Čo? Áno, že vyberiete to zrkadlo. Lebo že zrkadlo bolo v chladničke a vy ste otvorili chladničku a uvideli ste tam koho? Seba. Chápete? Dobre, poďme sa pozrieť do školy, čo odpovedali deti. Čo musíte urobiť, keď otvoríte chladničku a uvidíte tam hlavu opice? Ju zavrieť. Čo potom s tou hlavou? Nie je môj problém. Čo musíte urobiť, keď otvoríte chladničku a uvidíte tam hlavu opice? Zavolať políciu. Čo urobí tá polícia? Zatkne ju. Za čo? Že je v chladničke práve. Čo musíte urobiť, keď otvoríte chladničku a uvidíte tam hlavu opice? Keď už len hlavu, tak už to je jedno podľa mňa. Čo s tou hlavou urobíte? Asi by som ju vyhodil. A ja by som sa nepýtal veľa otázok, veď to nechávam na iných. Čo musíte urobiť, keď otvoríte chladničku a uvidíte tam hlavu opice? Hlavu opice? Vybrať tú opicu z chladničky. Čo si urobíte potom? Zahodím do kuša. Čo musíte urobiť, keď otvoríte chladničku a uvidíte tam hlavu opice? Dozrievať niekoho, že zabil opicu. Neviem. Čo urobíte s tou hlavou? Zjeme jej mozog. No, opäť nič. Ale myslím si, že boli zaujímavé odpovede.
Ťažká otázka, že? Ja viem. A ináč chcem povedať, že všetci žiaci boli v prirodzenom prostredí, takže boli veľmi prirodzení na kamere. Prejdeme na poslednú otázku, ktorá sa bude týkať informatiky. A to je, čo znamená počítačový červ a kde ho nájdeme. Pani profesorka Franíková, koľko si myslíte, že z 5 ľudí odpovedal správne na túto otázku? 3, dúfam. Veríte nám, dobre? Sme to mali nedávno, tak na tam v čerstvej pamäti. Áno, no, uvidíme, že ako je to v ich čerstvých pamätiach. Vie niekto odpovedať z rodičov na túto otázku? Čo je počítačový červ a kde sa nachádza? Nikto? Tak toto nie je. Fakt? Máme tu opäť nie rodiča, ale študenta. No poď. Počítačový červ sa nachádza v počítači. Sa to volá počítačový. A vlastne on zahlcuje ako keby komunikáciu medzi webom a počítačom. Tak by si neodpovedal. Výborné. Takže je to vírus nejaký postupom? Dá sa povedať, že je to jeden typ malvéru. Dobre. To bolo príliš odborné aj na mňa. Ale poďme sa pozrieť, ako na to odpovedajú študenti. Čo to znamená počítačový červ a kde ho môžeme nájsť? Je to nejaký typ počítačového vírusu a môžeme ho nájsť, neviem, nepamätám si už. Čo také robí tento vírus? Zbiera informácie, ale nie, nezbiera. Neviem, tiež nepamätám. Čo to znamená počítačový červ a kde sa nachádza? No, to je akože taký červ. Túto otázku nechcem. Ja neviem. Čo také robí počítačový červ? To tam nedaj. Čo to znamená počítačový červ a kde sa nachádza? Nachádza sa v počítači a je to vírus. Druh vírusu. Čo robí tento červ? Narúša chod počítača, by som povedala. Čo to znamená počítačový červ a kde sa nachádza? Počítačový červ sa nachádza v jablku, ktorý sa predáva cez internet. Čo tento červ robí? Zarába. Akým spôsobom? Ťaží bitcoin. Čo to znamená počítačový červ a kde sa nachádza? Počítačový červ je druh malvéru, ktorý sa šíri cez webové stránky. Čo taký červ robí? No, to, čo každý malvér nejakým spôsobom napadá počítač a ho vlastne ničí. Takže to nie je živý červ? Nie, nie je. Bravo! Akože Jurajovi neviem, prečo to uznali, podľa mňa, pretože sa nenapil tentokrát. Ale tak povedal, že to bol druh vírusu, tak no. Ale tým pádom vyhrávate. Potlesk!